ešte sa to dostane k Nuamahovi a ten strieľa gól, ale je offsideový, nie je offsideový? Je offsideový, ach jaj. Teraz výborne Niang vystúpil a Deschamps inkasuje. Zdravím vás priatelia, vítam vás späť pri pokračovaní mojej série slovenského trénera cestujúceho po Európe a aktuálne za tým Olympique Lyon. Dnes nás čaká posledný európsky zápas základnej časti vonku proti Unionu SG, kde bojujeme o priamy postup, aby sme sa vyhli play-off. No a následne nás preverí náročný ligový duel proti Lens a celé to uzavrie koniec prestupového okna. Máte sa na čo tešiť, ak sa vám video bude páčiť, určite mu hoďte like, díky moc, no a poďme na to. Začneme pohľadom na tabuľku, ktorý nás naozaj veľmi teší, keďže po 19 zápasoch a teda na začiatku jarnej časti vedieme našu Ligue 1 po poslednej dobe fantastických výkonoch. Tu a tam sa pritrafi nejaká tá remíza, nejaká prehra, takže je to jak to je, ale Dominik Greif udržiava čisté konta a je aktuálne tým top bránkarom v našej súťaži, takže čistá paráda. V Nemecku je to po 19 zápasoch 42 bodový Leverkusen, v Taliansku je to Juventus, ktorý uteká svojim prenasledovateľom, v La Lige je to tuhý boj medzi troma tímami, no a v Premier League sa dostalo do čela Manchester City. Nás ale teda zaujíma aj táto tabuľka, keďže najbližší zápas pôjdeme práve proti Unionu SG z Belgicka a bude to náš posledný európsky zápas v základnej fáze, takže tak, sme aktuálne na 3. pozícii, ale ešte stále sa môže stať, že nás niekto z týchto tímov predbehne, pretože máme 15 bodov a sú tu aj 12 bodové tímy, ktoré keby mali lepšie rozdiel skóre ako my, tak by nás stále mohli predbehnúť a my by sme tým pádom teoreticky mohli vypadnúť až do vyraďovačky playoff, čo sú zbytočné 2 zápasy navyše, čo chalani môžu oddychovať, takže budeme robiť všetko preto v tomto zápase, aby sme vyhrali. No ja si myslím, že pohľadom na nášho súpera, ktorý hrá na protiútoky a fáza v posledných 5 zápasoch taká priemerná, remízy, prehra, výhry, treba si v každom prípade na nich dávať pozor, taktická predvoľba je teda protiútoky, budú zo zabezpečenej obrany vyrážať na protiútoky, takže na to si musíme naozaj dať veľký pozor, kopa kľúčových hráčov, takže tak. Tak priatelia, vítajte v Belgicku na Octagon Parku, štadión súpera, posledný zápas základnej časti Európskej ligy. Určite to bude vyhrotené, samozrejme oni majú viac o čo prísť, my sme v podstate zahojení. Teoreticky akože je tam šanca, že by sme sa prepadli pod to 8. miesto, ale je to veľmi nepravdepodobné aj prehrou. Ale určite oni budú bojovať, pretože oni majú o čo hrať, hej, ich tam môže skôr niekto ešte vyradiť, takže tak. Poďme sa vrhnúť na zostavy. Takže tu je zostava supera, Chambeare v bránke, Sadik a Beltran v útoku, určite to nebudeme mať vôbec jednoduché. Obrana, takisto McAllister, vyzerá to tam celkom naložene. Určite to nebudeme mať teda jednoduché, no ale my sa musíme o to poriadne posnažiť a zabojovať, pretože sme jednoznačným favoritom. No a tu už teda naša zostava. My tam máme veľa zmien, Deschamps dostal šancu v bráne ako v poslednom zápase. V obrane je to nezmenené, ale v ofenzíve dostal Bonida šancu pred Schulzom, Moreira James takisto po krídlach hrajú, Diawara takisto v strede zálohy dostal šancu pred unavenými strednými záložníkmi. No a ja verím chalanom, že to zvládnu, budeme tam mať aj nejaké striedania určite, ale poďme zabojovať. Takže úvodný výkup majú domáci, no a môžeme začať zápas. Tak uvidíme, ako budú pripravení oni na nás, alebo my na nich samozrejme. Papierovo by sme mali byť favoritom, ale to ešte nemusí absolútne nič znamenať. Sú doma, teraz Tessmann fantasticky si pripravil tú loptu. Moreira by to mohol potiahnuť po tej ľavej strane. Zasekne si to späť, prihrá to túto pripravenému Tessmannovi, ten na Diawaru a tento chcel skúsiť z diaľky, ale bol výborne pripravený obranca, takže nás zbytočne pripravil o loptu a teraz obrovský priestor tu vznikol pre Diawaru. Opäť, bacha na to a nefaulovať v 16. Výborne Borza, výborne teraz Moreira, nedostane to von, ale Tessmann by mohol. Ešte Tessmann, ale výborné, teraz sa dostavil naspäť k lopte, Moreira to skúsi potiahnuť, ale robí to úplne zbytočné kľúčky, to sa mi vôbec nepáči. A skúsime z prvej vystreliť a Diawara opäť nepresne, respektíve nastreluje súpera iba. Teraz fantastický hra zo strany na stranu. Využívame
aj našu rýchlosť v obrane. Výborne Niakate teraz, fantázia, musím povedať, že on naozaj robí kvalitnú prácu v tej obrane a James dostal teda šancu v poslednom zápase európskej súťaže tej základnej časti, zasekne si to, vráti to na Axelosa, ale ten bol perfektne obraný o loptu a teraz Diawara krásne zablokoval. Výborne, vyvíjame na nich tlak, poďme na to chalani, musíme takto hrať a to je presne to, čo chcem od vás vidieť. Fantázia, ale Bounida bol tiesnený a bol tam pomerne dosť dobre držaný, takže záslužene prišiel o loptu. Teraz Beltrán, výborne na Sadika a máme tu Kalaliho, ale Niakate opäť fantázia, čistá fantázia. Teraz perfektná práca na Axelosa, ktorý to ale žiaľ nespracuje. Páne Bože, tak to bola veľká škoda. Bounida, Axelos skúsi na Jamesa, ale Chambere bol pripravený, Chambere Bambere. Výborne pre nich teda musím povedať, ale poďme ďalej. Ježišmária, to čo sa tam nejako záhadne dostali, výborná práca od Nianga, výborná práca naozaj. A bude tu voľný hlavičkár, vypalia, Beltrán to vyskúšal, OK. Offside jednoznačný. No a poďme si to skúsiť vrátiť cez defenzívu. Akože veľmi dobre pokrývajú tie priestory. A teraz si to nedobre spracoval Axelos. Tak v tomto zápase sa mu zatiaľ veľmi nedarí, ale verím, že bude predvádzať to, čo doteraz. Ale teraz výborne Niang vystúpil a Deschamps inkasuje. Tak krásna akcia Nianga zakončená gólom a my inkasujeme vonku po 36 minútach 1-0 a veľmi dobre sa tam dostal, obrancovia tam to vôbec nepokryli, príliš skoro sme proti nemu vystúpili a Niang sa nemýlil Deschampovi rovno medzi nohy. No, ok, tak nie je to až také veselé, jak som dúfal, pretože prehrávame teda, ale pôjdeme do útočiacej formácie a musíme sa trošičku pozviechať. James to podrží, Diawara, Bounida, opäť Tesman. Myslím si, že máme ešte času dosť, nenáhlíme sa. Výborná práca na Bounidu, ktorý skúsi vystreliť a ešte je tam na dorážku priestor James, výborne. Je vyrovnané 1-1, Daniel James absolútne fantasticky sa zorientoval. OK, tak toto je zaujímavé. Ešte raz Bounida absolútne výborne tam zabojoval, ešte brankár to vyrazil, ale James tam bol pripravený. Perfektné. Tak rázom je to o dosť veselšie, je zrovnané na 1-1 ešte pred polčasom. Poďme ešte skúsiť zatlačiť a využiť to, že sú teraz zaskočení a hlavne, aby my sme neurobili nejakú chybu. A bol tu foul, OK, to som nerátal s tým. Toto by ešte mohol prísť center. Aj prichádza, ale výborná práca od našej obrany a toľko k prvému polčasu. Tak vedieme 5-1 na strely, ale efektivita je absolútne jednoznačne na ich strane. My sme strieľali mimo a oni z jednej strely jeden gól. Deschamps teda nemá zatiaľ svoj zápas, ale to nevadí. Verím týmu, poďme ďalej. Začneme, ale respektíve budeme pokračovať stále v tej ofenzívnej formácii. Ja verím, že chalani vedia, čo robia. Moreira teraz výborne dostane to na opačnú stranu na Jamesa, ktorý z prvej strieľa, ale mimo. V každom prípade ešte je tu Moreira. Výborne, tak dostali sme sa k lopte. James si to ešte spracuje. Teraz škoda. Toto už bolo prekombinované, ale výborná práca teraz z našej strany. Ešte sa James dostáva k lopte. Axelos sa skúsil tam zorientovať, ale nepodarilo sa mu to sa dostať do útoku cez tých hráčov. Videli sme tam nejaký prestup, tuším, zaujímavý celkom, takže by sme to mohli potom pozrieť v novinkách. A Axelos sa teraz dobre vracia, ale nebolo to úplne ideálne. Teraz veľmi taká obťažná časť hry, musím povedať, zápasu. A opäť výborne dostaneme sa k lopte a hneď o ňu aj prídeme. Košta, Deschamps a skúsme to odcentrovať preč. Výborne teraz, možno sa dostaneme aj trochu von. James.
Výborne, výborne, tak poďme chalani, útočíme, centrujeme na Axelosa, ktorý tam je v lavičke, ešte je v páde, ale nedostane sa k tej lopte. OK, teraz sa Borza skoro dostal k tej lopte, teraz cez toho útočníka Beltrán, fantastický a križovaný. Výstupme na tú... Ostaňme ešte v tej ofenzívnej, budeme to potrebovať, chcel by som ešte s chalanmi skúsiť zaútočiť poriadne. Z posledných síl, kým prestriedame, ale nesmieme sa zbrklo rozhodovať, pretože prichádzame potom o lopty a dostávajú sa do útoku a my to potrebujeme udržať na svojej strane, ale toto bolo absolútne hrozné od Jamesa a pri prvej možnej príležitosti budeme určite striedať. James, dostaň to na Arnolda, ktorý to odcentruje a úplne zle. Teraz by sme možno aj za cenu faulu mohli, je to tak, dúfam, že to nebude na červenú, ale iba na žltú, aj. Takticky, snáď. Je to tak, OK, poďme striedať. No, vystriedaná teda komplet petica hráčov na našej strane a je to hlavne teda útok a stred zálohy. Takže pôjde tam v podstate tá naša top 11 aktuálne. Možno bez nejakých pár hráčov, ale myslím si, že ak niekto môže využiť túto príležitosť, tak sú to práve naši chalani a Šarawi to skoro preprasíroval až do útoku. Škoda toho, škoda naozaj. Košta teraz výborne, vynikajúco. Chalani, poďme, Schulz dostane to na Tesmana, ktorý sa skoro prepasíroval. Tak máme teraz trošku viacej z hry. Možno by sme sa mohli viacej posnažiť. Tesman dostane tú loptu na Šarawiho, ktorý skúsi vystreliť a je tam. Takže od 79. minúty tuším vedieme 2-1, perfektné, Šarawi sa jednoznačne presadil presne tak, jak som dúfal, naskočil z lavičky a ako jeden z našich najlepších hráčov nás posiela do vedenia. Absolútna fantázia, vedieme teda 2-1, osobne si myslím, že by sme možno mohli stiahnuť tú formáciu už aj na defenzívnu, predsa budeme musieť nechať hrať ich a my budeme brániť. Košta vynikajúco teraz, ale veľmi zle to spravil koniec koncov. Bacha na to chalani. Výborne, Košta, dostaňme tú loptu preč, fantázia čistá, perfektná práca. Šarawi sa opäť dostáva k lopte. Teraz si to skúsi hodiť na tú silnejšiu nohu a v páde vystrelí, ale nebolo to úplne ideálne, chcel som to trošičku lepšie spraviť, ale bol som rozbehnutý s ním. No a ja si osobne myslím, že už jedine čo môžeme teraz spraviť je brániť zubami nechtami. Bacha na to naozaj Deschamps, výborne. Podrž tú loptu, odcentrujú preč a myslím si, že je rozhodnuté. Je to tak, takže náš posledný zápas vyhrávame 2-1. Myslím posledný zápas základnej časti samozrejme. Náš Logan Košta bol najlepším hráčom zápasu, fantastický. Vyhrali sme 2-1, výborná otočka na pôde súpera. Ja dúfam, že sme im to nepokazili a budú postupovať aspoň do toho play-off. Poďme sa pozrieť na finálnu tabuľku. Po 8 zápasoch teda Neapol vyhral našu skupinu Európskej ligy, ide z prvého miesta rovno do štvrťfinále. Absolútna fantázia, gratulujeme im, prehral len v jednom jedinom zápase. Ďalej je tu teda PSG a následujeme ich na tretej pozícii my, čo je absolútna fantázia, čiže z prvej osmičky postupujeme. No a v play-off teda ešte týmy ako Chelsea, FCSB, Feyenoord, Olympique Marseille, Latium tu je, Real Sociedad, Union STG nakoniec postupujú, takže aj vďaka, respektíve aj po tej našej prehre, po prehre s nami idú ďalej minimálne do toho play-off, takže super, gratulujeme. Ďalej, český zástupca ani jeden nepostupuje, obidvaja tesne pod čiarou a to jedine vďaka skóre, tak to ma veľmi mrzí a Fenerbahče ešte pomerne prekvapujúco je mimo. Takže tak, Ligu majstrov vedie Sporting po 8 zápasoch takisto výborne, francúzsky zástupca AS Monaco na druhom mieste, absolútna paráda. Teším sa, že francúzsky futbal ide hore, no a v osmičku postupujúcich uzatvára Manchester City. Takže gratulácia, no a Real Madrid, Barcelona, Leverkusen ešte postupujúci do play-off, takže úplná paráda je tu aj PSG, Ajax, ktorý bol pomerne dlho vysoko, myslím, že na nejakej 3. 4. pozícii, dokonca ak sa nemýlim a dobre pamätám. No a čo sa týka českých zástupcov, tak je tu Slavia Praha na 22. pozícii postupujúca do play-off, paráda.
nejaké prekvapenie Juventus, ktorý vedie taliansku ligu, nepostúpil do play-off, ani Atalanta United, francúzsky Strasbourg, Celtic takisto, aj keď majú 7-6 bodov, nepostúpili, tak to je smola. No a v konferenčnej lige teda Frankfurt s Milanom dominovali. Môj bývalý zamestnávateľ FC Middlesbrough s 9 bodmi postupuje aspoň do play-off a som zvedavý, koho tam majú. Pozrieme sa na to, hrajú proti nejakému týmu Bren, SK Bren. OK, takže držíme im palce. No a našim najbližším superom bude teda Racing Club The Lens, ktorí hrajú teda vysoký pressing tak ako my. Forma taká kolísavá, sú na 12. pozícii, ale určite ich nesmieme podceňovať, takže tak, ťažký super. No a my sa poďme vrhnúť na zápas. Priatelia, vítam vás v zasneženom prostredí Groupama Stadium nášho domáceho stánku a vítam vás pri ďalšom veľmi dôležitom ligovom stretnutí, ktoré hráme teda na domácej pôde. Vidíme, že aj liney sú prefarbené na žltú, respektíve oranžovú. Bude to určite ťažký súboj. Pôjdeme do pola s chalanmi s veľmi silnou 11-kou, o chvíľočku sa na to môžeme mrknúť. A teraz sme vo fáze, kedy musíme naozaj ukázať, buď či sme hodní majstra, alebo budeme hrať len o tie nižšie európske súťaže. Ja si osobne myslím, že tým najvyšším cieľom je 100%, keď už teraz sme takto vysoko, udržať sa aspoň na pozícii udržujúcu alebo určujúcu Champions League. No a v našej bránke teda Dominic Greif, Mateo Del Blanco, naša jediná a výrazná posila, ktorú sme priviedli na ľavú obranu, keďže mali sme tam nejakých tých trúcujúcich hráčov, veľmi silná 11-ka. Ja verím, že to chalani zvládnu. Álvaro Valles. Tu už vidíme naozaj takisto veľmi silnú 11-ku supera. Vyzerá to byť pomerne útočná 11-ka, takže nebudeme to mať ľahké, ale ja verím chalanom. Schulz pripravený, Greif v bránke pripravený, Ben Farhad na útoku pripravený a verím, že to dáme. Držte palce, dámy a páni, poďme na to. Úvodný výkop mali teda hostia a ja si myslím, že musíme jednoznačne hrať útočne, nesmieme sa nechať zastrašiť, sme doma, aj keď teda počasie samozrejme nepraje bacha teraz na tieto prepadnutia v obrane. Výborná práca teraz od Borzu, ale predsa sa tam tá lopta dostala, Del Blanco fantasticky a teraz to bola veľmi zbrklá prihrávka do behu a myslím si, že musíme si dávať na takéto prihrávky pozor, musíme byť kompaktní v tej rozohrávke, nesmieme sa nechať zastrašiť. Ale hrajú teda ten istý taktický zámer, čo my. Hrajú na ten vysoký pressing. Nuamah teraz fantasticky to podržal. Ešte získal loptu na rohovíko. Výborne. Zamyslený pohľad trénera. Dredač to zvláda, takže verím, že chalani prispejú svojou várkou efektivity a teraz Schulz by mohol hlavičkovať, alebo Mangala ešte sa dostane k lopte, ešte Schulz sa dostane k lopte, ale Valles chytá pripravený, to bola len taká odrazená loptička, to nebolo problémové pre neho absolútne. Del Blanco teraz musí zastať svoju úlohu posily na tú ľavú obranu, pretože Abner Vinicius naozaj vyplakával a ja nechápem, čo sa mu stalo. Schulz teraz, ale predkopol si to príliš, škoda. Neviem, čo sa to tomu stalo, tomu Abnerovi Viniciusovi a teraz Schulz výborne, ale vyplakal si teda odchod a Nuamah sa nedostal k strele. A tým pádom sme museli posilniť, ale v podstate na tú ľavú obranu som aj tak chcel posilovať, ale až po konci sezóny, takže trošičku mi to zmenilo plány. Mangala, ale iba do offsideu na Bena Farhata. Takže tak. Skúsime ísť teda do útočnej formácie, že či sa nám nepodarí možno trošičku viacej s nimi vybabrať, ale vyzerajú, že aj oni sú vyťahnutí pomerne dosť. Takže je to také, Kluivert výborne teraz. Schulz dostáva príležitosť, ale opäť tá prihrávka finálna je veľmi, veľmi slabá a nepraktická hlavne. Teraz pozor na to, aby sme neinkasovali rýchly gól z protiútoku. Výborná práca teraz od nich a zrazená strela na rohový kop.
A nie, dokonca, ok, tak mne to vyzeralo ako zrazené, ale fajn, však veď prečo nie? No a Mangala teraz to môže cez Šaraviho dostať na tú ľavú stranu, ale sakra, to je až... Tak toto bol ale faul na Kumbendyho podľa mňa, toto bolo veľmi agresívne a Kumbendy opäť to nezvládol teraz, ale výborne na Nuamaha, ktorý to potiahne a si to zasekne. Zobere to do stredu, zobere to na seba a vystrelí, ale až potom, čo sa mu tam postavil do cesty hráč. Veľmi neskoro ho skúsil vystreliť. Bože, to je nie tak, jak si to predstavujem. Škoda. Teraz pozor na tieto kľúčky v obrane. Pacha na toto, zrazená strela, výborná obrana. Del Blanco, fantasticky. Pozor na toto, výborne, obrana. Výborná práca teraz na Šulca. Potiahne to a skúsi ocentrovať na opačnú stranu. Ešte sa to dostane k Nuamahovi a ten strieľa gól. Ale je offsideový, nie je offsideový? Je offsideový, ach jaj. Tak toto bola veľká škoda. Ja som dúfal, že sa to už odrazí do brány, ale offside. Tak toto ma vôbec neteší, teraz obrovská skoro chyba bránkára, ale nepotrestali sme ju a ideme do polčasu. Štatisticky veľmi vyrovnaný zápas, 3-3 na strely, majú lepšie držanie lopty, ale nemajú veľmi viacej z hry, skôr to majú na svojej polovici, takže poďme do druhého polčasu a verím, že budeme aktívnejší. Ben Farhat rozohráva na Mortona, Schulz na Mangalu a poďme na to chalani, poďme. Del Blanco to podrží. On je silný na lopte, mohol by to podržať, výborná práca teraz, ale tá prihrávka bola absolútne otrasná. Nedostaneme sa k tej lopte. Výborná práca teraz na Bena Farhata, ktorý strieľa gól, ale opäť z offsideu. Opäť z offsideu. Toto nie je možné, toto absolútne nie je možné. No, tak toto ma vôbec neteší. 2 góly z offsideovej pozície, nevieme sa dostať k tej lopte, nemáme tú rýchlosť. A škoda, akože to už mohlo byť o dosť nebezpečnejšie, keby sme aspoň jednu z tých šancí premenili. Ale gólov teda veľa nepadá zatiaľ v tomto zápase, aj keď šanci máme všetci pomerne dosť na oboch stranách. Teraz bacha na to, dostaňme sa k tej lopte my a nie super. Pozor na to od Greif, výborne. Skús to ocentrovať. Ešte to zraz a dostaneme to výborne na Šaraviho, ktorý to dostane na Bonidu, respektíve Bena Farhata, ale tá lopta skáckala natoľko, že tam nebola šanca absolútne. Výborne teraz Kumbendy vytlačil útočníkov až do stredu. No, teraz Morton by mohol vysunúť chalanov. Výborná práca, vysunieme Bena Farhata, ale perfektne pripravený, super, obrana je naozaj neoblomná. Výborne sa na nás pripravili a nebudeme to mať teda vôbec veľmi jednoduché, lebo už si myslím, že hráme dostatočne dosť dlho útočne na to, aby sme z toho niečo aj vytvorili, ale teraz výborne Šarawi, ten sa dostane k lopte, stiahuje si to a faulovaný podľa mňa. Ale vyzerá, že to išlo cez loptu. Tak toto bolo neuveriteľný zákrok obranný, ktorý možno, že rozhodol o zápase, pretože ak by sme teraz išli do vedenia, tak určite by to bolo veľmi náročné pre nich dať gól. Takže tak, a teraz Mangala cez Šulca. Poďme chalani, poďme. Veľmi zlé, Šulc. Nerobí toto dobre, že to takto robíš. Vystreluješ. Teraz by sa Šarawi mohol dostať. Zasekne si loptu, prihrá na Šulca a ten skúsi z uhla vystreliť, ale iba do brankára, poďme striedať. Strieda je super, my vystriedame komplet peticu hráčov, v podstate celý strieda ofenzívu a teraz Kluivert mohol skúsiť ohroziť bránku, ale nepodarilo sa mu to, nevadí. A posielame tam aj mladého Novotného. Poďme na nich skúsiť zatlačiť a uvidíme, čo sa nám z toho podarí vyťažiť. Výborná práca teraz vo výške, respektíve vo výskoku. Dobrá robota. Merach. Dostane sa k lopte De Carvalho. Opäť na Meraha. Ten skúsi vysunúť Šaraviho. Tento vráti na Čika Aranga, ale nepodarilo sa nám dostať úplne do tej finálnej fázy. Čiko ešte bojuje tu ako drak o loptu. Poď, získajú Šarawi.
Výborná práca a teraz vyzerá to na faul. Je to tak a ja si osobne myslím, že mohli by sme s týmto Del plánkom vyskúšať vystreliť napriamo. Nemáme tu veľmi čo strátiť. Skúsime to vystreliť takýmto spôsobom a uvidíme, čo to spraví. Ešte to mrdneme takto. A skúsime dať takto. Ukáž, čo s tým spravíš? Zaujímavá strela, zaujímavá. Nebolo to vôbec zle myslené, ale nebolo to úplne ideálne prevedené. Škoda. Merach naháňa rozohrávku supera. Ja si osobne myslím, že by sme mohli ešte vyskúšať sa dostať do toho útoku, ale pozor na to, aby sme im neumožnili ešte práve že rozhodnúť na záver. A pozor na takéto zábehy. Výborná práca teraz od obrany. Tak De Carvalho ešte s Merachom. Poďme chalani, poďme. Výborná práca teraz. Pod seba to daj. Ešte to daj pod seba, ale toto by nemusel byť offside. Je to tak. Shaarawy rozhoduje v závere zápasu fantastickým gólom. Ja už som sa zlakol, že tam bol offside, ale našťastie nebol. Absolútna dominancia, čo sa týka bodov v lige a veľa takýchto šťastných odbojovaných zápasov máme za sebou. Veľmi sa teším. Toto vyzeralo ako offside za mňa, akože aj z tohto pohľadu. Ale rozhodca to tak neposúdil, takže super. Vyhrávame 1-0 a toto už by sa otočiť nemalo dať. Výborne, poďme rýchlo do defenzívy, všetci pod loptu, okamžite získať tú loptu. Je rozhodnuté, priatelia, takže doma nakoniec za snehu vyhrávame 1-0, absolútna fantázia. Strelecké nakoniec 7-5, výborne dominovali, ale čo sa týkalo držania lopty. A mali sme aj kus šťastia, ale boli sme nebezpečnejší, takže sme si to podľa mňa zaslúžili. No a priatelia, najbližšie nás čaká teda koniec uzávierky. Ja si osobne myslím, že sa asi veľa toho už u nás neudeje. Máme nejaké ponuky ešte na hráčov, ale myslím si, že predávať nechcem. Skúsim ešte možno pozrieť, či netreba poslať nejakých juniorov na hosťovanie, ale uvidíme. V každom prípade dominujeme v lige, držíme sa na tých popredných priečkách a verím teda, že sa budeme držať aj naďalej. Priatelia, ja vám ďakujem krásne za sledovanie. Ak sa vám videjko páčilo, určite mu hoďte like, napíšte nejaký koment. Mega ma potešíte, ak dáte odber, no a nezabudnite sledovať aj ďalšie moje videá. Po pravej strane vidíte hore už moje nejaké top videá, no a dole je kariéra za FC Middlesbrough, no a nový let's play z hry Subnautica. Naľavo hore odber, ja vám ďakujem krásne, držte sa a vidíme sa na budúce. Čaute.